Ale jak si môžeš byť taká istá, že to je Daliborovo? Hádam, si nemyslíš, že budem taká sprostá, že by som riskovala dieťa s tebou. Marcel, musíme sa... Vymaš to z hlavy. Vymaš to, si nevidel. Vieriete, chlopatkováš! A ty si odkedy taký otrasný šovinista, čo? Šovinista to je čo? Idiot! Ty si jeden zakomplexovaný sedlak! To je chudák! Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.